Takže ľudia, čaute, víta vás Modlor, God Syndrome a Dzi pri ďalšom videí. Áno, veľa Dzi furt spamuje svoje deviliny, sorry. Veľmi sa za to ospravedlňujem, ale keď je raz niekto retardovaný, tak ho nemeníte. Čo to bolo, fuj. To je, sorry, upravám mikrofón. Aha, dobre. No, to je jedno. Takže naposledy sme skončili, že máme ísť zabiť tých, banditov, no? Banditov, áno. Neviem, ako sa povie Fuse. To je no, takže ideme ich zabiť, sú tuto na... Zajac? Severovýchode to, že? Áno. Severovýchode, cca. Tak, dosť do východu, ako do severu, ale to je jedno. Prepáčte za spamovanie, Proste Dzi nemá dneska náladu, lebo zas sme ho museli vypnúť kvôli tomu, lebo jeho bracho je príliš veľmi hudobný talent a chcel počúvať pesničky na hlas. Takže sme ho mutli a preto je na nás mierne urazený. On hral, nepočúval. Hral. Počúval, aj. Aj. Spieval, hral, počúva, horšie, multifunkčný talent. Tak. Randalista, no. Pokiaľ nie vandalista, je to dobré. Vandalista, á, dobre. Ale čo všetci útočia na mňa? Lebo máš najväčší DPS. No, DPS, DPS stačí. To je isté, na lolku za Ashe hra, mám plný HP, vedľa mňa stojí Cho'Gath 500 a na mňa idú. Dobre, to je jedno. Dobre, koľko toho potrebujeme? 12, koľko toho máte? 0, ani sa mi to nezobrazuje. 2. No to je jedno. Upsala. Pravdepodobne v ďalšom videu už by s nami mal točiť aj... Dzi. To je jedno. V ďalšom... Zajačík. Sorry, že furt prerušujem, ale tak. Zajačíka musíme zabiť. Dobre. V ďalšom videu už by mal s nami... Nesekaj. Dobre. Ja to musím nedopoviem túto vetu do prdele. V ďalšom videu už by mal byť s nami Tomoeky. Alebo nám slúbil. Potom zbierajte tie... Áno, zbieram tie koše. Koše. No. Kible! No, proste mal by byť, áno, mal by byť s nami Tomoeky, povedal si, že proste bude tiež s nami hrať. Jaj, ona mi to zrušila. Trochu lagy, ale to nevadí, to už sme si zvykli. Battle Shout, čo mi to... Jak môžeš mať na tvojej mašine lagy? Lebo proste, iba keď natáčam cez Fraps a keď hrám nejakú multiplierku a natáčam cez Fraps, tak to nehorazne laguje. Ej, tak si stiahni ten X-Split. X čo? X-Split Broadcaster, tak. To čo sme, keď sme robili livestream. Ale... To je akože natáčací program? Hej. On má proste funkciu, že na Twitch sa s tým zadávať. Dobre, možno, uvidím. Idú na mňa traja, tak ak chcete si zafarmiť, poďte pri mňa. No a keby si to nedával, že? Ja si zatiaľ na nich dám brand. Zmrzni! Rent. Už mi šíbe brand. Lebo teraz som hral za brenda Loco, tak som si dával. Vy tam držíte... No, ja som hral Crysis, tak nič. Dobre. No tak. Ja vôbec nedostávam tie one. A isto mám quest. Máš, len ono tu padne raz. Sa mi za jedna z troch padá, alebo jak je to robené? Proste malý drop rate. A kde je ten Dzi by ma zaujímal? A vieš, ja mám ešte nula ich. Nemám ich ani vôbec. No, ja mám 4, lebo ja všetky beriem. Áno, Kubo, a potom si sa zobudil. Prečo mu furt hovorím Kubo, keď je to Dzi, ale to nevadí, to si nevšimajte, to je očný klam, to zle počujete. Takzvaný mindfuck. Kubo, ty im utekáš a nabereš ešte ďalších 5. A zadol si ho si pán. No, keďže to aj mám. Prečo je group loot? Ja chcem, aby bol FFA. Dobre, free for all. Teraz všetci môžu lootovať všetko, lebo group loot, že je to rozdelené, ja to nemám rád. Nie je to náhodou, že sa delia príjmy? Nie, delia sa takisto. Dobre, ja už to Milis Harvest mám, hej. Vy to zatiaľ pokradnite. Ja si týchto pár zabijem, lebo ja ich mám iba 6 band asi. Ešte chýba 12 oných. Šatiek. Ďalšie zajíček bol mŕtvy. Oh, 4, ja? Škoda, že ešte nemám taunt, to je teraz také divné bez tauntu, tank. Tank bez tauntu je ako...
tabletka bez účinku. Ne, víš, čo som videl? No. Tabletky proti bolesti hlavy, možný vedľajší účinok bolesti hlavy. Aj tak sa podarí. No, ten bol dobrý, to som neveril, keď som to zbadal. Oh, srnka, to sme ešte tomto nezabíjali, ani si ani ho nezabijeme. No, to už je jak boss v rajde. Ó, oh, je mŕtva. Čo, ako silné to bolo. No však je. Aj tak ticho vyžijeme, pozeraj. Super. A potom že prečo som pozadu s questmi, ale mám veľa expo. To nevadí, my za každým na teba počkáme, kámo. No, keď mi budete vyžierať, tak to moc nespravím. To nevadí. Tak či takých dokopy budeme musieť mať 36. Je jedno, či si nebudeme vyžierať, alebo áno. Aha. Samo uvažujem. Ja som bez many prvýkrát, no. Na vanilo je strašne malá mana, napríklad on má len... Dobre, ja si idem piť. Je level 5? Koľkátku máš? Koľko máš manu? Máš level 5 a koľko manu máš? Manu mám 331. No. To mám pocit, že ešte dobrú manu. No, napríklad druid má zo začiatku 30 manu, keď je level 1. To sa proste čo nedá. Čo s tým vykastíš? Nič. No, vykastíš s tým prvý útok, vrat. A ešte healing touch. Jeden? Mhm. On ti dojde mana. Lebože tam máš taký rýchly mana regen, že proste sa ti to hneď skoro zregeneruje. Ej. A rabbit. Čerč. Vieš čo som zistil? Sú tu bugnutí zajačikovia. Strašne. No, dám na ňo čerč. A ja proste čerčnem sa pri ňom. A nedobehneš ho. Nie, čerčnem sa pri ňom a nebachnem ho. Z toho čerču. Tak. Aha, jelen. KS, bitches. To není jelen, to je srnka. Jak slepý, ja nemôžem. Vieš čo znamená deer? Po anglicky? Srnka. Jeleň. Nie. Samo. Ja tu píšem knihy po anglicky, alebo ty? Ja. No, to chcem vidieť. A ďalší jeleň. Jak veľa jeleňov to majú? Tak sú to lesy, čo čaká. Jako polárny medvedci. Medvedia by to chcelo. Resist? Sakra. Jako, sorry, ale... ľadového medveja tu asi vážne nenájdeš. Prečo nie? Ukážem vám bugnutý čerč na rabbita. Vidíš, aniž mu to neurobí. To je ale dobrý tank. Prečo si... Ja nechápem, ja bacham do jednej a ty ideš do tej druhej. No. Však vidím, do ktorej vybiješ, ne? No však a mohol by si aj do nej byť. Lebo potom... Však ja viem, že to zvládaš, preto nebijem. Dobre, lenže potom mi utečie a ide na teba. Jako teraz je to ešte nič, lenže potom keď toto keď budeš robiť nejakých vyšších dungoch, kámo, tak... We are dead. A ne, však on tu je, len... Ja neviem, či sa nám odrazil. No tam stojí... Ja neviem, keď som dostal level 6, ale to nevadí. Dobre, užíva 4 levely a máme talenty. No, teraz nedávno som dostal 6. Však aj ja. Už to máš, že? Hej. Dobre, tak ideme príť si ho, ja stopnem na chvíľku videjko potom. A počkáme si ho, bo ja neviem, kde ten múdrec zase išiel. Bo nemôže napísať, viete čo, musím ísť urobiť toto a toto, stopnite to. Ne. Aha, faun, čo je to faun? To je nejaké mláďatko, ne? Áno. A ja pojom. Veď čo by ti na toto povedali ochranári? Máš pocit, že vo voľku niekedy boli ochranári? Čo ty vieš? Jasné. Dobre, takže my na chvíľku stopneme to video a vrátime sa hneď, ak bude dzi online. Takže ľudia, my sme späť, aj keď vlastne pre vás je to možno sekunda, ale pre nás je to, no, pár mesiačíkov už to bolo. No, celú zimu si si ho, ne, no. Pečko pozeral. A tentokrát na miesto tohto Dziho hrá s nami Donutko, alias Loko, my vlastne tiež prísťak. Takže urobili sme pár niečoho, no, odovzdali sme... Tie bandas, no, tie šatky červené a... Bandanas. Bandanas, áno, potom sme... Poď sa po anglicky. Dobre, drhnu. A potom sme odovzdali tento, jak sa volá, no, ten Millie's Harvest. Potom sme dostali ďalší quest, to sme mali tiež iba odovzdať, tak to sme... Pardon. Odovzdali. Teraz máme ísť zabiť toho Garricka Padfoota, ktorého sme už zabili predtým, ale to nevadí. On tu ešte, on sa spavne. Kde ste vy? Ja utekám za tebou. Ešte som sa snažil dať lomeno facepalm, ale fakt to nejde. Zahradník has just reached level 60. Nebachaj doňho, ty retardovaný pes. Poď za mnou a na nikoho radšej nevoď, lebo zase dopadne tak ako pre tým.
za vami ešte ďalší 4. Retardovaný pes, Šamko, tvoj pes hrá s nami? Nehrá. A to fakt ako... Dos Modler má fakt roztomilého psa. No. Ale tak blbého. Nauč sa používať jeden výraz, hej? Samo, lebo ty máš na mňa veľa prezíviek, hej? Tak. A tá jedna, čo si povedal predtým, nie je zrovna moja obľúbená, hej? A čo? Šamko, ticho. A ja ti asi začnem hovoriť Peďober, ženovúdko. Alebo počkaj, Brumík, áno. Tu je Gerrit Petr. A rozdiel tieto. Však je LFA. Peniaze. Je LFA, tak čo. Dobre. Vidíš, čo je na tomto divné? Okej, okay, ja už to mám. Že na pande mám milión spelov. A no inak tu... to je úplne nezvyko proti pande o fiku a toto ty badol. Jako, aj túto... Ale ide o princíp, vieš? No, to by sme mali. A teraz, kde to máme obuzať? Norchire, ne? Bontium. Áno, dobre. Norchire. No, takže ideme do Norchiru. Takže odovzdávame quest, čo si vybráme. Klop tu máme, ledr. Takže, toto máme 30. Toto je lepšie, toto máme 9. Toto je lepšie. Takže budeme mať... Oho, tento sexy. Level! Čo je z týchto? 5 a 5. Aha, to je to isté, ale to nevadí. Počkaj, koľko je si level, Samo? 7? Jak to, ja tak si stopni. Ja som 6,5, no to ne, však polka hore dole, zase to nemusím mať presne na sekundičku. Vieš, čím to bude? No. Že som tam na úvod zabil o jedného vlka naviac. Áno, to si dal jednu úroveň. Dobre, to je z Norchiru všetko. A ideme do Goldshire. Ja už som bol v Goldshire aj pri Crystal Lake, pretože donutové skilly na hľadanie niekoho sú menšie ako môjho psa. A... Tvoj pes vie niekoho hľadať? No nie, ale stále lepšie ako donut. Takže donut... najprv som mu pomohol nájsť jeden quest do Goldshire. No a potom som mu musel pomáhať aj ten druhý, no. Lebo niekto je slepý. Dobre, nejaký quest sme si zobrali, zoberte si ho aj vy. Aha, to má... Ja je to, že odovzdať tam niečo a treba. V tom Inkyprovi. Ja už som dávno odovzdal. Potom tu je... Pokiaľ máte 40 silverov, tak si tam môžete kúpiť nejakého petíka pekného. Nejakú mačičku. Odkiaľ? Nechaj si. Odkiaľ by som mal zobrať 40 silverov? Ja iba hovorím. A po druhé... V Pandárii už máš Pokémon Battle. Proste týchto miláčikov, čo máš, tak si mi môžeš bojovať ako v Pokémonoch. Dobre. To je aké sexy potom. No, že sme konečne v krásnom meste Goldshire, ktorom je neuveriteľných 5 obyvateľov. Tak Goldshire? No. Ja nevidím žiadne zlato. No, to je sranda. Je tu plus minus, nežerem 10 týchto, 10 strážnikov, 10 strážcov, asi 5 kupcov a 2 obyvateľia možno? Samo mám mám pobrať všetky questy? Áno, všetky questičky poberme. Ešte toto načítavanie nemám rád. Však tie písmenka to iba. Môžeš zrušiť, ty si majster. No to by som asi umrel, kebyže to mám všetko čítať. Dobre, čo si zoberieme? Small Pumpkin, pretože my sme pravá... jak sa tomu povie? No, jak sa tomu nadáva? Raz žrádu vyrezávaš tekvice. Nie, myslím, pravá tekvica. Pravá tekvica. Samo, kde sa to ruší? Interface. Áno, instant quest text. Chod do basic. A napravo, čo máš tú druhú tabulku, tak je to... takže ideme si urobiť blacksmithing. Budeme kováči. Počkaj, a čo mám robiť ja? Ty si, no, buď tailoring, aha, počkaj, to nie je enchanting, takže... Ja poviem tailoring. A čo budeš to druhé, ty majster? Enchanting. Enchanting tu není, teraz som to povedal. Aha. Donut, ty by dobrý retardátor. Ale... ne. A vytrenujme sa, hej? A Donut, no, dobrý, je to zadarmo, hej? A neviem, čo máš pocit, že je to za peniaze. No, vytrenovať nie za... Jaké sú tu profesie celkovo? No počkaj, Samo, ty choď alchemy lomeno herbalizm. A ty... No to má tiež. No na telko... Ty choď, vieš, že na to ešte chlebka zabije. Ty choď, buď tailoring a nič.
alebo tailoring a nejakú zbieracú profesku, alebo tiež alchemy a herbalizm. Nebojte zbytočne ne, dvoch alchemy a herbalistov? By sme sa asi hádali. Tak choď, čo ja viem, leatherworking a tailoring, a leatherworking veci predávaj. A to potrebujem skin. Čo s kým? Ja poviem tailoring a ešte niečo, nejakú zbieraciu. Čaká, asi leatherworking, to by si sa nehádal s nikým. Lebo nikto z nás to nie je leatherworking. Tak ale to by sa mi viacej oplatilo skin a predávať to. Či, no, skin, sorry, mne už šíbe. Áno, skin som myslel. Tak a teraz zabijem svojím thunderclapom. Kabum, aj keď to trochu lagu, ale to nevadí. Dobre, aké máme teraz questy? Facebook, Harrison? Počkať, samo? Na tačku? Aj bol rank 2. OK, čo? Ideme dole. Máš počkaj, jedi. Ja hľadám ten, tuto bol sa mi zdá niekde ten skink. Neviem kde. Skinning, ten som videl, kde som ho videl, ale tu není. Dobre. Jo, aha, viem, kde je, poď za mnou. Kde si? Počkaj, však sa musím čeknúť. Tu som, tu skáčem. Čak vidím ťa. Už. Herbalistím tu nebude. Víš, tam je tam tú budovu. Takže rozhodli... Počkajte na mňa! Ale dobre, počkáme na to. Rozhodli sme sa, že ideme do Stormwindu, aby sme si mohli vytrénovať nejaké tie profky. Takže táto legendárna tabula nám ukazuje, že Stormwind by sme mali ísť presne. This way! This fucking way! Mali, I told you! Takto by sme mali do Stormwindu, to by sme došli niekde toto dohovor. Ale to nevaj. To aj tak ukazuje legendárne, dobre. Dobre, ideme. Sači s rovinkou a sme za chvíľku v Stormwinde. Sice, je sice fakt, že Stormwind vo vanile sa zrovna nejako veľkolepý oproti pande veľkolepý nie je, ale to nevaj. Máme to vlastne na katedrálu, Dwarven District, ešte veľmi málo rozšírený Stormwind Keep, Old Town je tiež veľmi malý, Trade District je síce a taký istý, to je čo? Traveling Baker, to je potrebné. Chápi. A ešte Mage Guard, to je vlastne Barrax, aj to pred Valley of the Heroes, a ešte aj to za Mage Guard, vôbec není, ale to nevadí. Chápi, no? Ja som dostal kúpiec koláč. Chce niekto koláč? Potom, jak máte nejaké linen kloty, alebo budete mať, tak to budete dávať mne, lebo ja mám prosím. Nie, nebudete. Tak áno, tak niektoré budete dávať do Vintove, niektoré mne na Sosie. A ja vás potom budem ošetrovať. Ja osobne by som Samo. Dával jemu na First Aid, lebo... Ale to si bude... Budeme umierať asi často. Ja som ti mohol vyrábať pekné vecičky. Dobre, to je jedno. A pozrite sa na to, na ten škaredý Stormwind. Čo to je oproti pande? Čo? Ja sa ti priznám takto, že prvýkrát idem cez zbraň. To si ty. Čo, Squire? Čo je to Squire? To niečo hovorí ten taký bek. Mám pocit, nejaké by bol Hearthstone, ale to si nie som istý. Takže našiel som tu jeden quest, ktorý si dajeme a môžeme získať nejakú... Počkej, kde to máme ísť? Go to the Galena Binary. Takže hľadáme... Banner, čo je binárek, a on mi sa zdá, že to bolo niekde tuto. To bolo tam, že ten tak. To bolo v takom toto, sa mi na tom dvorku zelenom. Ne, to bolo pred medzi Mage Quarter a tuto to bolo. To sa mi zdá, že to tu je, ale myslím si. Ale to je Galena Binary, ha. S prehľadom to už viem, to už ovládam vo večko mojej krásničke. Roberto Pupelivo... Kerry Pupeliver Boss? Roberto Pupeliverbos. A získali sme fľašu vína, to si dovol. Ideme sa napiť, chlapci. No. Weak alcoholic beverage. Z toho sa vážne nenapiješ. Čakaj. Ale ja sa napijem, ale keď sa neopijem, ale ja sa napijem. Au. Cítim sa uiiii. Keď si to napred to hik. Á, takže nie som ho chytil. Dobre. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Dávam 5 silverov, jak tu vyskočíte. 5 silverov. Skoro som tam bol! Skoro. Si mal vidieť, jak to vyzerá z môjho pohľadu, dobre? Ja si ešte pospím, kde to idem, dobre? Takže, máme historicky prvý Cooper Wayne.
z toho máme historicky prvý or, z ktorého vysmeltujeme historicky prvý a to máme rekord, dobre. Historicky prvý? Ja už mám 6 bylín. Dobre, toto bylo aj pre dnešok všetko, jak vidíte, už mi to laguje, už mám prvý šbala nahraného. Takže učí sa svoj ja, Donut alias Loco a God Syndrome alias Matt Syndrome. Goodbye. Čaute.